Úplne sa páči. kľudná je, strašne kľudná tá mačička. Keď sa má u vás tak dobre napapaná, venujete sa jej. Tak som do postele pustím. Všade môže. Nič nemá zakázané. Aj toto by mala byť také kľudnúčka mačiarka. Vyzerá to. Ale hrať sa pritom vedia. Keby sa dalo, tak by ste si odnesli aj teraz. No, len je to zakázané, nedá sa. A potom ešte Cucka bude zdravšia. No. Keď bude dlhšie u mami cuckať, ako materské mlieko, bude taká pevnejšia potom. Preto to aj zakázali tak skoro predávať. Chodíte, zdrobte.